Mamkę, Kajka, co tu je? Co tam je? Nie, tam je. A co masz tu? A co masz tu? Powiedz, co tam je? Nie, tam je. Co tu je? Palček? No powiedz, co tam masz? Tu. Usmej sa na mamu. Juj, to ty sa vieš pekne smieť. Ešte sa usmej. He. Usmej sa. Neusmeješ sa. Usmej. Usmej sa na ocka. Usmej sa na ocka. Kajka, cookie. Smejky. No usmej sa na mamu. To sa ti nepáči rozprávanie. No smejky, Kajka. Kukuk. Co tu je? Ťuk, čo tam je? No povedz. Kukuk. G. Hej. Ešte čo povedz. No ešte, teraz si tak pekne rozprávala. Toto nie je rozprávanie, toto je zlostenie sa. Čo tu je? Ťuk do nožtíka. Co tu máš? Blum. Smejko.